Pred 14 rokmi skončilo gymnázium z Partizánskeho druhé na svete. Pred 4 rokmi sa im postúpiť nepodarilo. Dnes ich čaká len jeden zápas proti študentkám z Michalovec, v ktorom sa rozhodne o účastníkovi majstrovstiev sveta v hádzanej stredných škôl. Záverečného turnaja sa mali zúčastniť 4 družstva, no stredné školy z Trenčína a Nitry účasť odvolali. Plná mestská športová hala tak bola svedkom jediného zápasu o priamy postup. Ako vidíte šance nášho gymnázia a aký tipujete výsledok zápasu? No, treba povedať, že družstvo Michalovického gymnázia Pavla Horova je favoritom. Je tam v súčasnosti v Michalovciach silnejšia dorastnícka hádzana ako v Partizánskom a je to aj väčšie gymnázium a predpokladám, že majú ako aj väčší počet hráčov z tých dorastníckých družstiev vo svojom kádri. Takže favorizujem družstvo Michalovec, ale pevne verím, že budeme dôstojným súperom. Našim hádzanárkam ušiel úvod stretnutia a po 4 minútach prehrávali 0-3. Za stavu 3-6 si domáci tréner vzal oddychový čas a Partizánske akoby ožilo. Po prvom polčase svietil na tabuli výsledok 10-11. Na tvárach dievčat bolo vidieť veľké vyčerpanie a odhodlanie zároveň. Boli sme pripravení na to, že tento zápas bude veľmi ťažký a ten úvod toho zápasu nám vlastne slúžil na to rozbehanie, ale už sme sa do toho dostali a ja verím v to, že to ešte vyhráme. Musíš s ňou ísť dotedy, kým ju niekomu nedáš. Áno, na všetko sa musíte sústrediť. Jak Tereska ostane tu stáť, musím sa vytočiť, ísť do toho. Každý jeden moment záleží. Sústredite sa na loptu a na hráčku. Je to dobre zatiaľ, oni sú z toho nervózni. Máme šancu, áno? Takže zabojujeme. Pome, Turecko máme, pome. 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 Druhý polčas už bol o niečom inom. Hoci sa naše hádzanárky do vedenia nedostali, s Michalovcami hrali doslova vyrovnanú hru. Aj keď dievčatá v 18. minúte prehrávali o 3 góly, nezlakli sa a 90 sekúnd pred koncom vyrovnali na 21-21. Koniec ako z rozprávky a letenky do Turecka mohla zabezpečiť Silvia Ondriškovičová, ale samostatný únik nezvládla. Čo ti prebehlo hlavou, keď si nedala gól 10 sekúnd do konca a tým by si posunula nás do Turecka? No, bolo to strašný pocit, proste vedela som, že všetko je na mne a tak som to zahodila. Zostala som strašne sklesnutá, niečo musela ísť aj dole, pretože nervy mi to nedovolili. Ale bola som aj nervózna, takže no, bolo to ťažké. V predĺžení už bolo vidieť na dievčatách veľkú únavu. Partizánske dokonca prvýkrát viedlo o gól, no tesne po začiatku druhého predĺženia Michalovce vyrovnali na 23-23 a gól už viac nepadol. Po nervy drasejúci záver sa postarali Tatiana Karasková, Tereza Horečná a najmä Denisa Krajčovičová, ktorá premenila 4 sedmičky, no 5 je brankárka vystihla, čím poslala Michalovce do Turecka. Veľké poďakovanie patrí všetkým divákom, žiakom gymnázia i ďalších základných a stredných škôl z Partizánskeho, ktorí vytvorili úžasnú atmosféru a svojím skandovaním boli akoby ďalším hráčom na palubovke. Dnes tu bola pomerne hlučná atmosféra, ako si vnímala publikum? No, na začiatku to bolo veľmi ťažké, keďže ja mám takú menšiu traumu z toho, keď je tu veľa ľudí. Ale publikum bolo fakt úžasné a potom nás to aj veľmi podporovalo. Takže fakt ďakujem všetkým, ktorí sa prišli pozrieť a podporili nás tu. Ako ste sa pripravovali na dnešný zápas? Nejak špeciálne nie, však keďže sme väčšina sme hádzanárky, tak sme mali osobitné tréningy, ale každý zvlášť, a keďže sme nie ani zohraté, tak to bolo, o toto bolo ťažšie, keďže každá hrávame za iný tým. S akými informáciami o superovi ste šli do tohto zápasu? Tak Michalovce sú baštou slovenskej hádzanej a na rozdiel od Partizánskeho, kde to už pomaly zhasí a nemáme toľko hráčok v reprezentačných družstvách, tak v tomto družstve, čo tu hralo za gymnázium, sú reprezentantky v rôznych vekových kategóriách, či už juniorky alebo dorastenky. Takže ja musím dievčatám len poďakovať za výkon, aký predviedli a proti družstvu podľa papierov výkonnostne lepšiemu zabojovali a
s kúskom šťastia sme mohli byť my na ich mieste aj na tie majstrovstvá sveta do Turecka. Ako by ste celkovo zhodnotili výkon? Výkon družstva bol takmer na maxime, lebo sa striedalo, pokiaľ si všimli diváci, striedalo sa vlastne len 8 hráčov, ktoré hrali. A to tie, ktoré hádzanú buď momentálne stále hrávajú, alebo v nedávnej dobe hrávali. A tie ďalšie boli, čo veľmi dávno hrali hádzanú a nastúpili by do zápasu len v nutnom prípade. A keďže to odtiahli v 8 vlastne, tak ich obdivujem za ten výkon a veľká vďaka, že takto reprezentovali svoju školu. Žiačky nášho gymnázia podali naozaj fantastický výkon, za ktorý by sa nemuseli hanbiť ani seniorské reprezentantky. Bohužiaľ podľahli Michalovciam po 7-metrových hodoch 23-24.